Idem, mami. Ja hovorím ti, že chod sa mu k tomu ukázať. Idem a dávaš to dole. Počkaj, veď. Chcem všetko. Si najprv pozrieť. Samé gači. To ti až sem tak šporka bruchu nora. Mami. Si ďalšie čierne. Krásne. A guči. Tu je niečo rúžové? Júka, čo nechceš dávať na bok hneď teraz? No tak toto sa mi nelúbi. No, ani mne, tak daj to na bok. Toto? Je taký svetrík. Ježiš, to je krop to. Čo mala si sa mi niečo ukázať? No, takú peknú bundu je, no. Ona sa natáča, tak všetko tam všetko. Tu má ešte takéto? To mala. To mala oblečené, keď tu bola raz. Večer jej pošleš hlasovku, že jej ďakuješ za veci, dobre? To je pekné. No, veľmi. To smrtia nohy, ozaj mne. Vivian, daj sem tie paprče. Nesmrdia, nie mami. Konečne. No, tak toto je veľké. Je. Nie, to keď oblečíš, to bude golub. Dobre, to si zatiaľ dám na moju stranu. Toto je teplé. To je k tým gaťam, sa mi zdá. Ale je to pekné, to je taký rolačik, čo si dá. Ale toto je... Toto. No? Ale to je pekné. Jej. To No, to chcem. je pekné. To je potočené, nevadí. A toto je pekné. Koľko tam má gači Máriu a nikdy to v živote nenosí ani. Mám veľa hnedých tričiek. To sú jej farby, toto vieš. Ježiš, zelené. To daj na bok, to ja neznášam takú farbu. Ale ja mám k tomu také gate. Tie zelené. Nie, daj to preč. Aj tu je ďalšie zelené. No a to je iná zelená, to je pekná. To Ja, je pekný, mekučký. Však to chyť. Nechcem, mami. Daj to tam, Vívka, Ja si to